Čaute. V prípade, že ste si kúpili nový bicykel, určite stojí za zváženie kúpa tohoto doplnku. Tento doplnok nestojí veľa a dokáže vám veľa pomôcť a zachrániť vám bicykel pred prípadným oškretím od reťaze. Hlavne v prípade horského bicykla je dobré si zadovážiť takýto ochranný neopren, ktorý sa používa na ochranu zadnej stavby a slúži nám na to, aby sme zabránili oškieraniu rámu od reťaze. Hlavne pri horských bicykloch prichádza vplyvom otrasov k tomu, že reťaz nám udiera na zadnú stavbu a preto je dohodné použiť tam práve tento neopren, ktorý jednoducho väčšinou pomocou suchého zipsu dokážeme na zadnú stavu pripevniť a ochrániť si tak rám pred poškodením. Tento doplnok nestojí tak veľa, určite odporúčam jeho kúpu pri kúpe nového bicykla. Zabezpečite si tým to, že bicykel vám dlhšie vydrží ako nový. Rozhodne odporúčam použiť tento neopren aj pri cestných bicykloch, pretože sa môže stať, že pri prípade prejazdu nerovnosťou alebo natrafení na nejakú jamu, aj na cestnom bicykli môže prísť ku kontaktu reťaze s rámom. Čiže určite sa vypláca myslieť na ochranu aj pri bicyklovaní a na budúce si ukážeme ďalšie tipy, ako si ochrániť aj iné časti rámu pred mechanickým poškodením. V prípade, že sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak dáte palec hore. Taktiež môžete kliknúť na tlačítko subscribe a vidíme sa na budúce. Čaute.